Zdravím vás, kryptonovci, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonovci, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu sa pozrieme na nejaký ten update, čo sa týka Bitcoinu, skrz toho, že sa nám otvoril market, alebo teda máme tu otvorenie S&P 500 marketu. Máme tam už určité dáta, čo sú zatiaľ teda, mám taký pocit, že pozitívne dáta, čo sa týka Bitcoinu, zatiaľ teda ešte neodpálil dekel, ale sú tam aspoň nejaké tie náznaky minimálne na tých menších timeframoch. Dobre, čiže vyjadrím sa ku grafom, pozrieme sa na to, že čo sa deje na S&P 500 market, že či je to teda doom teritorium, alebo zažívame nejaké to odrazenie. Dnes by mal byť teda livestream zhruba o tej 8 hodine, budeme ich robiť trošička skôr, keďže už prichádza zimný čas, čiže by ste mali byť všetci o 8 už doma. Dobre, ďakujem veľmi pekne za priamu podporu. Určite príďte na livestream, ak teda chcete, uvidíme, že či tam bude teda trošička viac akcie. Dobre, poďme sa teda pozrieť rovno na market, alebo rovno teda na Bitcoin. Čo sa týka Bitcoinu, tak ten zažíva aspoň teda nejakú teraz pumpičku smerom hore. Na 45 minútovke to vyzerá tak, že by sme mohli zotestovať tú hodnotu 19 500 až 19 600 dolárov. Zatiaľ to vyzerá fakt, že zaujímavo minimálne, čo sa týka Stochastic RSI a takisto aj RSI, to je plne nasmerované smerom hore. Máme tu aj dokonca push a odrazenie od 21 a 30, prerazenie 200, čiže ak to vydrží takýto setup 12 minút takto a nepríde ďalšia sviečka 45 minútovka odmietaná a nedokážeme alebo teda nezatvoríme pod hodnotou 19 156 dolárov, tak by to malo byť celkovo pozitívum. VT Cross takisto na 45 minútovke nasleduje veľmi pekne nádherne, čo je trošička viac problematické je práve ADX. ADX tu síce má otočenie, ale je ešte trošička hlboko pod 20, ale je tu jednoznačne nasmerovanie bíkov. Títo majú zatiaľ teda na 45 minútovke pod kontrolou a tým pádom by sa dalo počítať a hlavne teda, keď ten progres tu na nezdochne, ako to bývalo po víkendy alebo ako to bývalo cez víkend, tak dúfajme, že keď to nasmerovanie aj takto naďalej vydrží smerom hore, tak by sme sa mali ťahať na vyššie hodnoty. Dobre, poďme najprv na market, alebo teda poďme najprv sa pozrieť na to, čo bolo dôležité dnes, keďže Bitcoin zatiaľ teda, predstavte si, že nie je tá najdôležitejšia vec, čo sa dneska udiala, ale bolo to práve otvorenie akciového marketu a takisto aj dolárového indexu. Dolárový index zatiaľ veľmi teda pomáha Bitcoinu, minimálne skrz toho, že dnes je vo výklesaní. Ak sa pozriete na 45 minútovku, tak na 45 minútovke to vidno, že je tu odmietaný od 200, jedna sviečka, druhá sviečka, tretia sviečka, alebo teda viacero odmietnutí na 45 minútovke. Čo sa týka jeho predchádzajúcej rezistencie a následného aj supportu, tak je to práve táto daná línia. Je to stále zóna, nie je to jedna lajna, ale zhruba by to malo spieť k tým hodnotám 110,9 bodov, čiže zhruba nejakých 111 bodov pre dolárový index. Zatiaľ to tu vyzerá veľmi nádejne, že by to tam malo vyklesávať. Má tu aj nejakú supportovú hodnotu, čo sa týka dolárových indexu a to je zhruba táto línia, na ktorej práve teraz sedíme. Čiže ďalšie dodatočné, alebo teda prepad cez túto danú líniu, zatváranie pod hodnotou 101,72 by nás malo hnať na tú 111 a uvidíme ďalej, že či sa to poženie aj teda nižšie. Čo sa týka supportov, supporty máme dosť jednoznačné a to sú presne na tej červenej línii, ktorú som mal zobrazenú. Tam máme vrchná hodnota práve terajšej tej supportovej hodnoty, je práve tá červená línia, hej, čiže to celkovo súhlasí práve s 30-kou, následne je tu 55-ka, potom ďalšia veľmi silná supportová hodnota je 100-ka, čiže dolárový index zatiaľ, hej, minimálne pokiaľ aj keby išiel testovať tú 107-ku, tak by to nebola vôbec žiadna katastrofa, stále dolárový index sa dá považovať za veľmi silný, až tu nám môžeme očakávať po prerazení 200-ky nejaké narušenie toho uptrendu, ktorý máme na dolárovom indexe a následne obrovské pozitívum by malo sa naliať aj do kryptomarketu. Čiže tu nás si musíme určite ešte trošička počkať, ale zatiaľ teda všetko toto, čo sa deje, by malo prospievať Bitcoinu k tomu, aby išiel útočiť na nejaké tie svoje rezistencie. Pri tých rezistenciách je veľmi blízko na tej hodnote 19 500 až 600 dolárov a ďalšie hodnoty si pozrieme o chvíľku. Čo sa dneska aj otvorilo, a to aj vďaka tomu, že vyklesáva dolárov index, je práve aj S&P 500 market, ktorý zažíva 2% push smerom hore. Na daily charte to vyzerá celkovo, dajme tomu, že pozitívne. Ono, hej, z dlhodobého hľadiska, keď sa na to pozrieme z makrohľadiska, tak tu na príliš veľa pozitivity nemôžeme čakať. Ja som aj o tom rozprával, že pondelok bude veľmi dôležitý a to aj naďalej platí. Ten pondelok je veľmi dôležitý pre S&P 500 market a je veľmi dôležité, že zažívame odrazenie. Čiže toto je veľmi pozitívnou vecou, že zažíva práve teraz dolárový index odrazenie práve od tých hodnot 3584 bodov. Či môžeme rozprávať o tom, že sme už vonku z nejakých tých
obrovských problémov, to ani zďaleka, ani náhodou, skrz toho, že tu je kopec rezistencie a na to, aby sme mohli povedať, že začína robiť niečo zaujímavé SAP 500 market, tak na to sa musíme pozrieť až na weekly charte a na weekly charte je to práve táto línia, tá červená línia, čiže zatiaľ veľmi, ale že veľmi pozitívne otvorenie SAP 500 marketu. Ešte to nie je ani na weekly charte, hej, potrebujeme, aby táto sviečka sa totálne ukončila, čiže nie len dnešok je veľmi dôležitý, ale celkový týždeň je dôležitý a následne, hej, tento týždeň nám bude zobrazovať a to zatvorenie sviečky bude nám zobrazovať to, že či budeme teda v makro nejakom krátkom teritóriu, v negatívnom teritóriu, alebo práve naopak z makro hľadiska budeme v dlhodobej kríze. Zatiaľ teda je tu veľmi pozitívne a potrebné odrazenie, ak nechceme rozprávať o tom, že by sme tu mali mať nejaký ten bear market na niekoľko mesiacov až rokov. Čiže zatiaľ je to celkovo OK. Čo sa týka indikátorov, tak indikátory na tom ešte ani zďaleka nie sú úplne najpozitívnejšie, minimálne čo sa týka weekly chartu, stochastic RSI ešte ani náznak nejakého otočenia, ale market sa práve ešte len dneska otvoril, alebo teda pred nejakou hodinkou a pol sa ešte len otvoril market. VT cross plne vo vyklesávaní, takisto ešte ani žiadne známky otočenia a dokonca aj ADX na weekly charte vôbec žiadne otáčania. Na daily tu je fakt, že veľké, ale že veľké prekvapenie, že takisto tu nie je vôbec žiadna reakcia na ADX. Medveď vo vyklesávaní, bici vo vyklesávaní, ADX nasmerované smerom hore, čiže ten progres smerom hore nemôžeme očakávať nejaký odstrel a prerazenie rezistencií. Tie rezistencie sú tu dosť jednoznačné, čo sa týka dolárových indexu, je to prvá línia, je 3684 bodov, ďalšia línia, tá vrchná 3940 bodov, čiže to by celkovo bolo veľmi pozitívne, ak by sme to aspoň tento týždeň, alebo možno aj ďalší týždeň išli testovať, aby neprišlo zrútenie. Ostáva nám nejakých necelých 10 dní k tomu, kým príde zasadanie Federal Open Market Committee, čiže Federal Open Market Minutes sa uskutočnia, pardon, nie zasadanie, ale Minutes sa uskutočnia 12.10., čiže uvidíme, aj bude to prakticky až ďalší týždeň, uvidíme, že či to zahýbe marketom a hlavne teda ktorým smerom. Zatiaľ teda hej, prišiel ten najlepší scenár, ktorý môže byť, a to je práve odráženie S&P 500 market, vyklesanie dolárovho indexu a následne toto by malo byť takouto najlepšou pôdou pre Bitcoin ako taký. Tuna ale sú veľmi dôležité tie zatvárania na daily. Proste tento deň by mal skončiť celkovo možno pozitívnejšie, alebo teda musí skončiť pozitívne na to, aby sme sa ťahali fakt, že minimálne na tie nejaké hodnoty rezistencie. Vrchná hodnota rezistencie je taká tá najväčšia, je až pri tých líniách 4200 bodov až 4100 bodov, čiže tam je to ešte kopec práce na to, aby dosiahol a prešiel práve 21 a 30, čo nám hovoria indikátory na daily charte. Stochastic RSI nie je tu príliš veľmi rozhodnutý, ale je tu predsa len cross a nasmerovanie smerom hore, čo je celkovo vynikajúca správa, no musí sa dostať na 20-ku. RSI-ko takisto v plnom stúpaní smerom hore. ADX no je tu katastrofálny, hej, čiže tu nás sa to príliš veľmi nemení. Musíme si počkať teda na zatváranie, uvidíme, že či večer náhodou nepríde odmietnutie, keďže táto sviečka sa prakticky bude zatvárať o nejakých 5 hodín 15 minút, čiže už pred tým zatvorením, alebo teda počas toho livestreamu by sme mali mať trošička viac dať, že či to stúpanie bude aj naďalej progresné, alebo práve naopak prídu nejaké odmietania. Zatiaľ teda tie najväčšie odmietania, keď si všimnete na 45 minútovke, tak tu na budeme vedieť, mám taký pocit, že už večer by sme mali vedieť, že či zažijeme ten pozitívnejší týždeň, alebo práve naopak budeme ísť do negatíva niekedy v strede týždňa. Čiže jednoznačne tu na vidno od 13. septembra, čo robí S&P 500 na 45 minútovke. Odmietnutie od 55-ky, hej, čiže tu na bol open, veľký gap, odmietanie od línie 55-ky, následný ďalší pus smerom hore, alebo teda pozastavenie, odrazenie, odmietanie od 55-ky, ďalšie zrútenie, pozastavenie marketu, test ďalších hodnot, zrútenie od 55-ky a teraz sme blízko pri tých hodnotách 55-ky, čiže na 45 minútovke je to tá línia, je to tá hodnota 3677 bodov, preto treba robiť tie analýzy, preto si treba preskakovať z timeframe na timeframe, lebo tam uvidíte tie najpodstatnejšie dáta, čiže tá 45 minútovka nám môže dopomôcť k tomu, že
čo prakticky sa udeje na tom danom markete. Myslím si, že keď príde break práve tejto danej hodnoty na 45 minútovke 3677 bodov a následne bude aj ďalšie dodatočné vyklesanie a potvrdenie prepadu na dolarovom indexe cez tú svoju hodnotu rezistencie na 45 minútovke, tak by to celkovo malo, hej, po tú danú líniu, tak by to celkovo malo dopomáhať tomu, že by dolarový index mal vyklesať až na tú 110 a tým pádom, že by tu mohol prísť nejaký ten break tej hodnoty 55. Ak by sa tieto všetky veci stali, tak potom by sme sa mohli pozerať na nejaký ten dlhodobejší long, alebo teda aj celkovo longy, keďže Bitcoin by mal teda pušovať takisto smerom hore a to isté by mali zaznamenať aj práve rôzne altcoiny, ktoré, hej, že fakt, že čo sa týka tradingu na tomto danom markete, altcoiny sú oveľa lepšou záležitosťou, čo sa týka percent. Čiže na to, aby sme mohli povedať, že budeme mať nejaký veľmi pekný cukrikový týždeň, potrebujeme preráziť práve hodnotu 55, čiže práve túto danú líniu. Ak príde prerázenie, hej, prerázenie možno otestovanie, alebo ani nemusí ísť otestovanie, ale rovno test 200, to môže trvať niekoľko možno dní, hej, možno do nejakého útorka, večera alebo stredy. Toto všetko by malo vyhnať Bitcoin fakt, že rýchlym tempom, hlavne teda po prekonaní práve 55. Ak príde dnes ale takáto story, že budeme odmietnutí, hej, okamžite tam bude obrovský problém pre Bitcoin skrz toho, že on je stále veľmi blízko pri tých svojich rezistenčných hodnotách, čiže hej, treba práve sledovať dolárov, alebo teda S&P 500 a takisto aj dolárový index na to, aby ste vedeli reagovať, čo sa udeje na Bitcoine. Čiže úplne najideálnejší scenár je push a break cez 55 a následné vyklesanie dolárového indexu, alebo teda ono by to malo byť simultálne, že budeme vyklesávať na dolárovom indexe a následne zažijeme aj push a break, čo sa týka práve S&P 500. To by mala byť fakt, že taká ohnivá voda pre Bitcoin, ktorý by mal prakticky si dosahovať potom nejaké zaujímavé hodnoty a breakovať tie línie tej svojej rezistencie. Čiže taký mám pohľad ja práve teraz na vec. Nedá sa to ináč riešiť. Fakt, že nedá sa to ináč riešiť. Najradšej by som vám povedal, že proste Bitcoin si ide svojou vlastnou cestou, ale bolo vidno teraz cez víkend, že tomu tak príliš veľmi nie je a aj vidno teraz na tom danom prelome. Proste, hej, prelomili sme pred 15 minútami, mám taký pocit, že to bolo, alebo pred 20 minútami sme prerazili 200, nemáme tu zatiaľ teda žiadny follow-up, čiže Bitcoin proste čaká. Bitcoin stojí a stagnuje a čaká na to, že čo sa udeje na S&P 500 markete a takisto aj na dolárovom indexe, keďže tu máme takisto miernu stagnáciu, čo sa týka dolárových indexu. Hej, tu proste je na nejakej supportovej hodnote, neprepadáva proste, hej, teraz je to tak, ako napísal Martin na Patreone, keď som dával post, že je to proste dosť frustrujúce a je to frustrujúce aj pre mňa skrz toho, že všetky tie altcoin trady proste musia byť späté alebo poväčšine sú späté s tým, že ako sa darí alebo nedarí Bitcoinu. Čiže ak začne Bitcoin vyklesávať, následne vieme nastupovať na rôzne shorty a práve naopak, ak začne si prelamovať nejaké tie zaujímavé hodnoty a následne lamať nejaké rezistencie, môžeme sa na viacerých altcoinoch pozerať na odpálenie alebo teda na prerazenie svojich rezistenčných hodnot a tie spravia oveľa väčšie percenta napríklad ako Bitcoin. Čiže zatiaľ tu máme brutálnu stagnáciu. Fakt, že rád by som vám povedal niečo iné. Na 45 minútovke vyzerá vynikajúco Bitcoin. Fakt, že vyzerá veľmi dobre Bitcoin, aspoň čo sa týka indikátorov. Stochastic RSI hore, RSI-ko hore, VT Cross hore, ADX plne pod kontrolou bíkov a ADX je dokonca ešte aj nasmerovaný smerom hore. Čiže toto sú všetko pozitíva. Čo sa týka price action, takisto sa to dá považovať za veľmi peknú a pozitívnu vec minimálne skrz toho, že nás udržujú tie hodnoty IMEO, ktoré sú veľmi blízko, ale keď sa pozriete na to z takého širšieho spektra, že už keď do toho zahrnieme aj S&P 500, aj dolárový index, tak tu na vidno, že proste Bitcoin si nerobí len tak, čo chce. Hej, lebo toto by malo znamenať fakt, že tento daný break, toto, čo sa tu udialo a tak, ako vyzerajú indikátory, proste už mal byť odpal, alebo mal by byť odpal, mal by byť útok minimálne na tú 19 500 a tu musí prísť veľmi silný break smerom hore. Čiže dúfajme, že to teda zažijeme a dúfajme, že tú stagnáciu teda nebudeme mať. Zatiaľ teda na 12 hodinovke žiadne ukážky nejakého odpalu tu určite nie sú. Musíme sa spoliahnuť len na tie levely, o ktorých vieme a to je hodnota tej 19 500. Ďalší level alebo ďalšia línia je zhruba táto zóna
a to je nejaká 20 200, ďalšia zóna je 21 150 dolárov a potom táto daná hodnota 200, čiže toto sú hodnoty supportov a rezistencií. Support máme jednoznačne stále dlhodobý, a to práve 18 725 dolárov, až tá spodná hodnota 18 500 dolárov, respektíve 250 dolárov. Na livestreame si povieme toho trošička viac. Dúfajme, že teda budeme tam mať trošička čistejšie veci. A zatiaľ vám teda prajem veľmi pekný deň. Treba si počkať. Vyzerá to fakt, že sľubne, čo sa týka toho progresu, hlavne teda keď sa pozriete na S&P 500 market a na dolárový index, ale to je dneska obrovskou dôležitosťou sledovať práve len a len tento chart. Dokonca nemusíte sledovať ani Bitcoin skrz toho, že on tam veľmi nič také špecifické nespraví, keďže vidno, že proste čaká na tradičný market, čiže preto sledovať práve dnes konkrétne dolárový index a na break jeho supportovej hodnoty a naopak S&P 500 a break jeho rezistenčnej hodnoty, ktorá je jednoznačne na 55. Čiže dúfam, že takéto updaty vám dopomôžu k tomu, aby ste získali nejaký ten úspešný trade. Čo sa týka globálnej ekonomiky, tá vyzerá stále na viacero vecí, len nie je dobré. Čiže stále nemôžeme očakávať, že proste aj keby prišiel nejaký ten preraz alebo teda odraz S&P 500 marketu a aj Bitcoinu, tak nemôžeme uvažovať nad žiadnym novým all-time high alebo niečím takým. Dobre, toto by bol update na dnes. Ešte bude live stream. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.